Ja skutočne veľmi vítam tú dnešnú akciu Nikola Flor načítavou, lebo ste sa tu zišli odborníci poľnohospodárskej prvovýroby, odborníci, ktorí následne robia v procese potravinovú sebestačnosť pre občanov Slovenskej republiky. Váš účel je tu určite jednoznačný. Chcete načerpať nové inšpirácie, aby ste pomohli svojim družstvám, svojim podnikom, ktorých pôsobíte, aby ste sa dostali do lepšej ekonomickej situácie, do lepšej ekonomickej kondície tak, aby ste si zabezpečili svoj ďalší rozvoj, ďalší vývoj. Dámy páni, skutočne tá pozícia, v akom sa dneska Slovensko v oblasti potravín a poľnohospodárskej prvovýroby nachádza, nie je optimálny. O tom sa tu nemusíme presviečať. Nestačí však konštatovanie, že tento stav je zlý, ale je dôležité povedať, ako tento stav zlepšiť. Nechcem ísť do hĺbky a do histórie, prečo sme sa dostali do stavu, v ktorom sme, do stavu, kedy ročne musíme dovážať potraviny za 4 miliardy eur, keď sme sa dostali do stavu, kedy viac ako 50% základných potravín dovážame na územie Slovenska. Toto nie je účelom takýchto stretnutí a nie je to určite ani úlohou ministra, aby opakoval históriu. Vy očakávate od ministra riešenie. A to riešenie skutočne musíme spolu nájsť. My musíme splniť v súčasnom období 3 základné stavebné modely alebo systémové opatrenia, ktoré by mali zmeniť pozíciu slovenského poľnohospodárstva pre najbližšie roky. Za prvé, musíme vstupovať veľmi intenzívne do formovania spoločnej poľnohospodárskej politiky. Štrukturálne politiky, 7 politík, ktoré máme v prvom pilieri definované, už sú, tam prebieha technika, diskusia, tak, aby sa to prispôsobilo aj potrebám a možnostiam slovenských poľnohospodárov, plus robíme na formovaní druhého piliera. Druhý základný fundament, na ktorom bude závisieť rozvoj slovenského poľnohospodárstva, je vytvoriť strednodobú koncepciu, ktorá musí jasne stanoviť cieľ, do ktorých sa má dostať slovenské poľnohospodárstvo, aký podiel potravín na domácich trhoch má byť zabezpečené zo slovenskej providencie a akým spôsobom, akými technikami to dosiahneme. Ten tretí pilier, na ktorom budeme hľadať nejakú spoločnú platformu a vôbec stabilitu udržateľnosti a rozvoja slovenského poľnohospodárstva, je ekonomika, financovanie. To znamená to, čo dneska páli každého z vás. Ako nastaviť finančné modely tak, aby sme podporovali tie priority, ktoré nám výjdu v rámci strednodobej koncepcie. Máme už niekoľko návrhov. Samozrejme, že nosným v tejto oblasti bude systém podpory z Európskej únie. To však v žiadnom prípade nebude stačiť potrebám slovenského poľnohospodárstva. Preto je úlohou vlády, úlohou ministerstva nájsť nové, netradičné spôsoby financovania. Nejaké názory už máme, napríklad v oblasti nákupu pôdy, ktorú nutne potrebujete v svojej činnosti, na ktorú nemáte prostriedky. My už pripravujeme s ministerstvom financií model, ako vám zabezpečíme úverové linky na to, aby ste si túto pôdu mohli kupovať, aby ste dostali prednosť pred zahraničnými investormi, ktorí vám dneska prednostom tú pôdu kúpujú. Druhý problém je, ako podporovať tie oblasti v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky, ktoré Brusel podporuje. My musíme nájsť odpoveď, ako podporiť rozšírenie výroby, najmä v oblasti živočíšnej výroby, v oblasti košíkany, hydiny, vodnej hydiny. Ako podporiť špecializovanú rastlinnú výrobu, hlavne ovocnárstvo, vinárstvo. Máme špeciálne druhy spracovania. Jednoducho na toto sa dneska v tom systéme platenia nemyslí a výsledok je, že niektoré oblasti poľnohospodárskej činnosti sa držia na ekonomickej únosnosti, ale väčšina je jednoducho poddimenzovaná. Čiže dámy páni, súčasné ministerstvo poľnohospodárstva bude predovšetkým hľadať modely, ako sklbiť európsku politiku a predstavu Európskej komisie pre ďalší rozvoj pôdohospodárstva v rámci EÚ, vytvorí
systém priorít, cez ktoré by sa malo slovenské pôdohospodárstvo, slovenská prvovýroba, poľnohospodárstvo, slovenský potravinový priemysel dostať na takú úroveň, aby zabezpečoval 70 až 80% potravín na tuzemských trhoch a zároveň, aby zabezpečil cez tieto dodávky bezpečnú výživu pre občanov Slovenskej republiky. A zároveň budeme hľadať a doplňať ten finančný model, na ktorom už dneska veľmi intenzívne robíme s Ministerstvom financií a so Slovenskou akadémiou vied. Čiže, dámy páni, predpokladám, že do takého roka by mohli byť tieto tri základné piliere z hľadiska budúceho vývoja slovenského pôdohospodárstva predstavené odbornej a laickej verejnosti a budete môcť sami posúdiť, či súčasná vláda Roberta Fica, či súčasné ministerstvo pôdohospodárstva robí dostatočne pre vás, alebo si myslíte, že táto práca nie je dostatočná. Ja sa teším na ďalšiu spoluprácu s vami. Dennodenne sa stretávam minimálne s 5-6 zväzmi, s individuálnymi podnikmi. Čiže keď budete aj vy mať nejaké návrhy, námety, ako by malo slovenské poľnohospodárstvo postupovať v budúcich rokoch, ste vítaní na pôde ministerstva pôdohospodárstva. Ja sa skutočne teším na vaše stretnutie. Pekný deň vám prajem.